o budúcnosti verejných financií. Ako sa na toto KDH pozerá? KDH už dlhé týždne žiada vládu, aby predložila návrh, ako sa má riešiť problém Slovenska, ktorý je v tom, že Slovensko hospodári s obrovským deficitom, je na tom najhoršie v celej Európskej únii a musí tento problém riešiť. Zatiaľ sme sa nedočkali žiadnych konsolidačných opatrení, úplne na ne čakáme. Ja v tejto súvislosti spomeniem ešte inú vec. Je to aktualita zo včerajšieho dňa. A to je správa, ktorá sa objavila okrem iného aj v renomovanej svetovej agentúre, ktorá hovorí o tom, že Slovensku hrozí odobratie eurofondov. Je to bez ohľadu na to, v akom stave je teraz posudzovanie v Európskej komisii, je to veľmi nepriaznivá správa, pretože napríklad finančné trhy sledujú veľmi pozorne, čo sa deje a od toho sa odvíja samozrejme aj financovanie nášho dlhu. A nielen financovanie, ale aj ako draho si peniaze na sanovanie tohto dlhu požičiavame. Takže je to veľmi nepriaznivá správa. Ja byť dnes v koži ministra financií, tak skutočne ako mám veľké problémy, radšej ako do Číny chodím do Bruselu a rokujem tam, že čo sa bude diať. My sme v tejto Národnej rade upozorňovali pri všetkých tých rokovaniach o novele trestného zákona. Upozorňovali sme na to, že vzniknú takéto rizika. Upozorňovali sme na to pri zrušení špeciálnej prokuratúry. Preto stále vidíme priestor, aby sa tieto veci vyriešili tým spôsobom, že sa zmenia zákony. Zmení sa trestný zákon na Slovensku, aby nebolo podozrenie, že tento zákon sa bude môcť používať na zneužívanie eurofondov a na korupciu. Takisto sme nedávno navrhli, že pri generálnej prokuratúre má vzniknúť osobitný útvar, ktorý sa bude zaoberať korupciou a terorizmom, ktorý by nahradil svojím spôsobom špeciálnu prokuratúru. Na tomto trváme ďalej. A na záver vám poviem čísla, ako nechcem malovať čerta na stenu, ale už to vyšlo von cez agentúru, čo by znamenalo, ak by Slovensko prišlo o eurofondy. A toto sú čísla zo štátneho rozpočtu, ktorý bol schválený koncom minulého roka. Ak by Slovensko prišlo o eurofondy, tak príde budúci rok o 3,4 miliardy eur. To sú peniaze z eurofondov a z plánu obnovy. Tento rok na porovnanie Slovensko ráta s príjmom 2,4 miliardy eur. Ale to nie je všetko. Ako viete, každý členský štát platí poplatky za svoje členstvo do Európskej únie, tie odvody špeciálne. Tento rok zaplatí Slovensko 1,2 miliardy eur a budúci rok má zaplatiť podľa údajov štátneho rozpočtu 1,4 miliardy eur. Keď to zhrniem, ak by Slovensko prišlo budúci rok o eurofondy, tak tým pádom stratí 3,4 miliardy eur a na druhej strane zaplatí do rozpočtu Európskej únie 1,2 miliardy eur. Zostavujte v takejto situácii štátny rozpočet, rozpočet verejnej správy. Obrovský problém. Preto apelujeme na vládne politické strany, aby venovali pozornosť zákonom, ktoré prijímajú a spôsobu, ako tieto zákony prijímajú. Pretože s takýmto rizikom sa zostavuje akýkoľvek rozpočet veľmi ťažko. A je to, na záver poviem, že je to veľmi nepriaznivá správa aj pre náš biznis, pre naše biznis prostredie, pretože biznis potrebuje v prvom rade predvídateľnosť a stabilitu. A my zraze tu zápasíme v septembri s tým, že ako bude vyzerať financovanie tohto štátu budúci rok. Čakám od ministra financií, že sa k tejto téme postaví a tiež čakám od strán vládnej koalície, že sa vyjadria, akým spôsobom chcú riešiť tento problém. Ešte pani Lexman k tejto téme. Ja by som iba doplnila k tejto téme. Včera sme sa k tomu vyjadrovali, že pán Fico predtým, ako začne opäť zvalovať odoberanie eurofondov na opozíciu, tak by si mal uvedomiť to, že počas minulého obdobia v Európskom parlamente, keď som bola, pán Fico chodil žalovať na predchádzajúce vlády, pán Fico chodil podkopávať reputáciu Slovenska, poslanci, europoslanci za Smer a spolu aj s Progresívnym Slovenskom hlasovali za nástroj, politický nástroj na odoberanie eurofondov. KDH pritom sa snažilo pomôcť tomu, aby európska ekonomika svojimi návrhmi ako europoslanci, aby európska ekonomika fungovala, aby európska ekonomika bola konkurencieschopná, aby sme dokázali vytvoriť kvalitné pracovné miesta aj na Slovensku, aj v iných štátoch Európskej únie.
Čiže pána Fica teraz dobieha jeho vlastná minulosť. Druhú vec, ktorú chcem k tejto veci povedať, je to, že pán Fico sa snaží celý čas toto zvaliť na opozíciu. Pritom KDH stále prichádzalo s návrhmi a upozorňovali sme na to, že kroky tejto vládnej koalície ohrozujú eurofondy práve preto, že dokážu zmeny napríklad ohľadom špeciálne prokuratúry dokážu robiť také kroky, aby kryli korupciu, aby nechránili európske záujmy a európske finančné záujmy a európske financie. Na to sme upozorňovali. Pán Hajko tu povedal aj kroky, ktoré sme navrhli. A práve preto treba povedať, že pán Fico nemôže z tohto obviňovať opozíciu, ale je zodpovedný za to a musí urobiť také kroky, ak mu naozaj ide o záujmy Slovenska. Teraz sme tu počuli tieto čísla. Tie čísla sú katastrofálne. Ak prídeme o eurofondy, bude to naozaj znamenať náraz chudoby na Slovensku. A tú zodpovednosť v rukách má jedine pán Fico a jeho vláda. Ďakujem. Pani Lexman, ja by som sa vás ešte spýtal, však ale oni tvrdia, že o ničom nevedia. Tak vy ste vnútri toho parlamentu, tak máte zrejme aj insiderské informácie. Tak pripravuje sa niečo také? Pozrite, ono to určite všetci sledujú. O tom vieme. Európska komisia sa už viackrát vyjadrila, že sleduje tie problémy na Slovensku. Sleduje dopady rušenia úradu špeciálnej prokuratúry na to, že ako sa naklada s jednotlými tými fajlami. Akým spôsobom Slovenská republika robí kroky na to, aby keď zrušila úrad špeciálnej prokuratúry, stále mala dostatočný systém na to, aby boli chránené európske financie a verejné financie, aby sa nekryla korupcia. Preto sme aj navrhovali, že keď už zrušili USP, a to môže aj pán Karas k tomu viacej povedať, tak nech vytvoria špeciálne oddelenie, preto, lebo to je náš záväzok voči európskym inštitúciám. Čiže pán Fico ako právnik veľmi dobre vie, čo znamenajú jeho kroky pre Brusel a práve preto vie, aké kroky musí urobiť na to, aby dokázal, že naozaj chránime európske záujmy, aby sa potom to neotočilo. Lebo áno, vy sa pýtate, že či sa o tom hovorí. Áno, hovorí sa o tom. Veď tu máme Európsku prokuratúru na Slovensku. Oni podávajú správy. Viete, že to nie je otázka jedného nejakého listu, že teraz sa komisia napíše list a ide to riešiť. To je otázka mnohých ľudí, ktorí majú na starosti v Európskej komisii chrániť finančné záujmy Európskej únie, mnohých ľudí, ktorí v Európskom parlamente majú na starosti chrániť finančné záujmy Európskej únie a títo ľudia sledujú, píšu správy a pozorujú, čo sa deje na Slovensku. Ďakujem, prosím, poslednú otázku. Ďakujem pekne.